Európska únia v roku 2021 zásadne zmenila definíciu kategórie rumov. V tomto videu ti jej nariadenie vysvetlím do 90 sekúnd. Nariadenie číslo 2019/787 okrem iného definuje aj rum. Konkrétne hovorí, že rum musí byť iba destilát z cukrovej trstiny, nemôže byť aromatizovaný, musí mať minimálne 37,5% alkoholu, môže byť dofarbený karamelom a obsah cukru musí byť maximálne 20 gramov na liter rumu. Práve táto posledná podmienka klepla po prstoch viacerým značkám. Predtým sa totiž cukor do rumu sypal v desiatkách gramov, čo spôsobilo asociáciu rumu so sladkými chuťami. Ten však vo svojej čistej podobe po destilácii neobsahuje ani gram cukru. Ak fľaša nespĺňa akúkoľvek zo spomenutých podmienok, nemôže mať na svojej etikete slovíčko rum. Najčastejšie sa potom používa označenie